normálne, hej. To, aký diel nezobral bombu? Flashback. Poďačku. Poďte, ale... Makajte, nie, nerašujte. Vyskujte, lebo dáťa. Poďte, poďte. Jeden CT a jeden rampa, jeden tlak. Ja budem rampa. Zo netrafí ho to proste, ty kokos. Fuck you, jebem túto hru. Som ich najtoval všetkých do piče. Ešte niekto. Na šorte. Nie, ja mám pochúť na to, nie. Hore jeden. Ber ho. Nie. Tej si tu idem za boxom, hneď tu. Rest win. Poď. Krásne, berte 90-ky a rašnime mi, dej. No, tak SSG-čka, proste, všem mi chyni. Ja jebne, to ešte bude. Raš mi cez B-čko, hej. A na B-čko. Let us go. Poďte. Každý išiel inde. To je jedno, však cez mid ideme. Všetci. Tak oni idú longa, ho? Nikto nie idú. Moment na ten mid, máš. Chcem bečko. Na krvic. Easy. Nice. Very easy. O piče, konečne dačo také do piče. Dačo také pekné, ne? Znes... Takisto? No jasné, takisto. Smokni si hit aj CT potom, hej. We will defeat the mercenaries. I'm throwing smoke. I'm throwing flashback. Ačo som dal smoke, počkaj. Ačo som dal smoke. Za vami! Na šorte, kur. 15 má, na mid. A ty čo robí na mid? Kde? Na mid je, jedna vie. Počkaj, on mi nepovedal, že... Poď, dáš, choď, po bombu. Shiftuj. Poď cez mi doma, neskáž dole, poď. A je za dverami hneď. Cez mi dole? Hej, cez mi, dal pekne, neskáž. Za dverami. A za dverami hneď, ako vyjdeš, tak je za dverami. Videl si ho. Už vyšiel. Nie, prestaň, no poď. Poď, on je za tými druhými. Pripravil sa. Naľavo. Za tými druhými? Naľavo. Teraz poď. Tak nie, tak je. Jedem ešte, ne? Není. Tak je naľavo. Nevadí. To máš. Píčňa na kup kurva. Chceš niekto alebo? Ja som hodil flashback. Nice. Sa dal dvom, hity, hej. I am planting the bomb.
Máme chlapci, 10 kolo, 10 kolo. Trafil som, ja som ho trafil, ty kokos. Na bečku sú dvaja, hej, tu pomená čo. Ty na šorte či na tupe? To nie je možné, že... 98-6, 98 je na Ačku. 98 má. Matúš, Ačku. Nájsť Ačku, 98 má. 98. Vidíš si raz, som rašne odhodol s pištoľkou. Vidíš si raz. Nice. A tu je bomba. Na longu, na longu je. Na longu, plenty. Rest, nice. Vypobre, na sajte ho vypobre. Pome chlapci, nice. Toto tam zo strihu na YouTube dneska, pome. Pič. Jak otočíme zápas. Nevadí vypobre, môžem to. Piči, čo som kúpil, jebe mi. Si kúpil akáčko. Aj. Ty gružník, mám Vianoce. Traja B. Poďte A. To piči. Čo Jarko, zaujíš nás väčšie, by sme znamená skin v hodnosti 7 za nejaký, za 5 pre mňa to nemá hodnotu. Nie, hajna za 1 kámo, nepotrebujem skiny momentálne, sorry. Daj, Matúš, daj info. Ok, hajna, tiež info. Go, go, go! Sorry kámo, ale hajna za 1 hrávam teraz. Takže nepotrebujem. Trajabe. Trajabe. Nie, nechoďte bečku. Poďte short, poďte short. Na volong. Načku na plant jeden. Jeden mito. Jeden. Krásne, ja som ho hitol. Načko, čiste, vyzerá hito. Je, čiste. Na mite bolo iba jeden. Nice chlapci, pomé kurva! Ja čo kúpujem, mne učiteľ nejebe? Maroš 50-ka? No. Info. Traja B asi. Rašujú, double door. Poď sa, OK, hádzam smoke. Ako máme tam so smokeom? Matúš, chodí tam, ide rýchlo, chodí Ačko. Oni budú na tomto. To kto hodil ten granát? Matúš. Matúš. Bear short. Matúš, ber šarp. Šará. Nice, poď ešte jeden šarp. Šarp. Skús. Kurva! Plant. Na plant. Defizuje. Nice. Pome.
si dve vypa, aj nekúpte ďalšie, kúpte si, ak na 16 tisíc, ty si kúpte čo. Chceš drop? Či... We will defeat the Nationalists. Ten bez dva, Bežte. Poď ja. Ty sa počúvaš, ty si povedal, že 4 a 2 boli na lanku. Fuck ja. Ale počkaj, čo... Kurva. Na mide. Máš ho? Áno, mám. Dvaja boli long, pozor, hej. Choďte B, dvaja boli na longu. Ja som na čku. On je na šorte, bež na čku, rýchlo. Short. Dvaja short. A mne to plne tak a zakrýšte sa, hej. Nechod na ten long. Tam je, pozeraj short. Poď. Nice. Poď sa maj, poď. Kde? Nice! Ešte jeden. Nice! Pekne, chlapci. Veľmi pekne. Tak mám vypo. Kde je niekto? Trajak, ja chcem vypo. Ja si ho zoberiem. Daj info, rýchlo daj info. Nemám vestu zabiť teraz. VA for win. Asi dvaja B. Jeden. Ty kokot. Dobre, jeden na šorte s makom. Short, má tu šort, pozeraj. Boha. Jeden short. Super. Počúvate ma? Akáčko, štort. Matúš tam bol. Musíte to dať, chlapci. Tam je. Jeden na hogu. Piť ho máš. Vážne, ty kokot! Na mide jeden. Ale ho na mide. Choď, Ačko. Dokedy si tu, či už končíš? Už budem končiť, sloboda, práca čaká. Nevadí chlapci, pekne sme to, aj to sa mi to ľúbilo, ako sme to, nice. Remíza. Ideme Bčko skúsiť? Alebo čo? Kto má pre mňa niečo? Ja ti môžem. OK, please, hocičo, nemusí byť vipo. Dík. Ťažké zbranie, prosím. Poďme. Kde je to piči? Moment B. Neviem. Idem otvoriť, počkaj. Nie, na Bčko vypo. Je tam vypo. Dobre, ty máš, čo nice! Huuu, kurva. Kto chce vypo? Ja. Máš to, kurva. Pôjdeme na long, smoke ten long. Ideme mi tu by môžeme, ak chcete, no. Daj info. Jeden B, jeden na Bčku zatiaľ. Dvaja Bčko. Dvaja B. Pozeraj mid, Erko, pozeraj mid, dostaň na mid, pozeraj. Dobre, pozmo. Ale nikto tu nie. Jeden, dolné katy.
Kde sú? Kde? Ty kokot! Tam máš na tých schodoch, tam máš akáčko, ak chceš. Ozadu vám ide, ozadu vám ide. Zoberte bombu, zoberte bombu. Ozadu vám ide. Pozerajte, dvere. Počkajte, nech zmizne smog, bo ja nevidím teraz, tybe. Smog, smog. Ja nevidím ani kokon. Super, smog zostal. Čím kde je? Flashback. Máte ačko, ačko je vaše. Len tam. Ja. Ačko je vaše. Jeden na extra, na jedné. Máte bombu? Nice, rýchlo, plen, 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 plen. Pozor, pozor. Jeden, pozerajte longa, alebo CT. Ide CT, mám CT. CT mám ja. Utekaj, utekaj na short! Má vipo, zobral vipo, zobral vipo. Ty kokot! Nevadí, chlapci. Nevadí. Ale ja nechápem, prečo...